Čau, ja som Juraj a hľadáme do nášho týmu nových parťákov. Baví ťa montovať nábytok alebo exceluješ za volantom? Hallo, wie geht's? Gut, danke. Schon alles fertig? Ja, alles fertig, nur eine Unterschied fehlt. Ah, kein Problem. Danke. Dankeschön. Vieš to za kurtačkou? Danke! Máš vodičák skupiny C a dohovoríš sa v zahraničí? Projekty máme po celej Európe, ale šikovné ruky hľadáme vždy. Vyžadujeme vodičské oprávnenie skupiny C, šikovnosť s montážou a tiež, aby si sa vedel dohovoriť v zahraničí. Výhodou je, že stačí, ak toto bude spĺňať celý tvoj tím dohromady. Teda ak ovládaš niečo z toho, si náš človek. Poskytneme ti zázemie v danej lokalite zdarma a zabezpečíme školenie priamo v praxi. Plus zaplatíme ti lekcie cudzieho jazyka po telefóne. Sme tým mladých ľudí, ktorí si spolu vychádzajú na kamarádskej úrovni a radi si po práci spolu zájdeme na nejaké to pivko. Od teba vyžadujeme spoľahlivosť, schopnosť zachovať chladnú hlavu, profesionalitu a precíznosť pri montáži. Dostaneš 3000 až 4500 eur brutto, ubytovanie a lekcie cudzieho jazyka zdarma. Pridaj sa k nám.